Lebo máme trojpodlažný dom. Vieš, prd v ňom. Naši chcú ísť dole, kde je zvlášť vchod. Na každom podlaží máme kúpeľňu a kuchyňu. Nemáš čo riešiť. V podstate väčšina je prerobená. No tak. Vieš, lenže... RS6. Veď som to písal na to, že ešte rok si poplatím stavebkou, potom to nejaký medziúrov vybehem. No dá sa. Jen to nejako strelím, alebo po prípade ten jeho otco mi urobí tú poistku, čo som ti spomínal. Že mi fixne cenu tých 7 000, lebo na toľko mi ju ešte stále ohodnotili. Vieš, a potom buď to nemám akože ukradnúť, nedajú 7, alebo urozdať, že to by bude ľúto. Vieš, no nejako, no, pomôcť si. Ako ja sa tu snažím dobre vyčačkať, aj motoricky. Musíš dávať pozor, keď urobíš poistku, musíš aspoň pol roka rok nič na to piču. Boha, ten to ide. Tak jeho otco robí to manažera, vieš, v Alianze. Takže v podstate poistka by nebol problém, to by nikto nekontroloval. Ešte by bolo s policajtami, a zase s policajtami mám kamaráta. Utri okno. Sice pred kamerou nič neboli. Dobre, ani obraz sa netrase. Toto týchto kvatra sa mi ľúbia. Tu Martine, vieš čo, vidím hore. Horko ťažko, ale vidím. Ten Bavorek, ten nemal šancu. Kľudne to by ani na spiatočku nedal. 120 by ho tam ofúchla len taký výkon. Veď toto, že 120 má vzadu motor. Ten trojkový starý Bavorek, tam máš jak žiguľak. Vpredu motor, vzadu kutre. Sa mi ľúbi tak kveset mať, čo má ten kamarát toho slotu. Ja To má televízory v opierkách, hlúposti, ty kokšo. Ja som to chcel velice, len vieš, že mi mechanik povedal, jeb sa na celý 8 válec diesel, 8 válec benzín. Urobím zvuk. Trošku ešte odladíme, výkon nevyjde, spotreba. On hovoril, že na tom aute nič tak extrémne nie je drahé, nákladné na údržbu, ako posratý gumy. Že tam dere gumy, jak svine. A keď ho chytia polosy. Jemu to žena ťukla takým spôsobom, že sa dostala do také malé reťazovky. Ťuklo do nej auto zozadu, to sa nejako prehnalo cez, ja neviem, nejako sa tá sila preniesla, normálne praskol blok. Menili blok normálne. Až to žiadne, všetko originál. Jasné, to neexistuje. Diska jak... Automu máme dať tam, kde máme my. Aha. Teraz pôjdeme okolo, už to budú predávať, už to budú naťahovky. No, Poliaci. Poliaci už budú mať diely. Boha, to by si zarobili. Tú ľubovú. To sa mi páči, ty kokšo. Ten keď zabrzdí, boha, to tady na reflektor zadu. Ten pás. To je nikto iný, len Bentley má podobné. Ten brzdové? Tretie? Cez celé. Continental GTčka. Len najhoršie, keď až za ním. Ja som za ním išiel do Tatier, pretože zabrzdil, ja som videl pásik až do Tatier. Firma vraj vytvorila dojem, že unik radiácie v uškodenej elektrárne nepredstavoval nejakú hrozbu. Vybrali sa teda aj na miesta, ktoré neboli bezpečné a vystavili sa tak pôsobeniu radioaktivity. Každý z nich žiada od Debka 7,5 milióna eur. Vec s Nivratom bol tam, čo sme išli, že? Asi. Okolo neho. Tam, čo sme sa tak, že odbočili zbytočne a nevedeli sme prečo. A nebol tam Laco Šťať?
On tam vybehol z tých kríkov. Jaj, tak ja neviem.